Kedysi dávno žili manželia, ktorí veľmi túžili po dieťati. Roky však plynuli a oni zostávali sami. Jedného dňa si žena vzdychla. Keby sme aspoň mali synčeka. Aj keby bol len taký maličký ako hrášok. A predstavte si, jej želanie sa splnilo. Narodil sa im chlapček, drobnučký ako hrášok. Preto mu dali meno Janko Hraško. Hoci bol malý, mal bystrú hlavu a odvážne srdce. Pomáhal rodičom ako vedel a raz sa ponúkol, že pôjde sám niesť obed otcovi na pole. Schoval sa do košíka medzi jedlo a spieval si cestou. Ľudia, čo ho stretli, sa čudovali. Ktože to spieva, keď nikoho nevidno? A keď nakukli do košíka, uvideli maličkého Janka. Tak sa správa rýchlo rozniesla a všetci si ho obľúbili. Janko sa nebál ani šibalstiev. Raz sa nechal niesť v kohútom peri, inokedy jazdil na husiach. Napriek svojej maličkosti bol Janko Hraško veľkým pomocníkom. Rodičia boli šťastní, že majú syna a všetci v dedine si pamätali, že nie je dôležité, aký si veľký, ale aké máš srdce.